Okay. Hej, Henk! Zabudol si ešte na pečené kura? Neobjednal si si. Objednal? Nie, neobjednal. Objednal? Čuješ, ty mongol? Hej. Šofer kamionu. Tut. Úrad sociálneho zabezpečenia. Nedostávam dosť prachov, chalan. A, rozumiem. Napíš si naše mená, ty exot. Richard Batzbach. Robby Schurmans. Richard Bimans. Barry Butzers. A dopíš tam aj tú obľudu Harryho Van Bovena. Prosím, a ako vám môžem pomôcť? Čo myslíš, ako asi? Musíte nám dať viac prachov. Bohužiaľ, to nebude možné. Daj nám viac prachov, pičus! Vážený pán R. Batzbach, v dôsledku veľmi vážnych vyhrážok nášmu hlavnému úradu vás týmto musíme informovať, že... Informovať, že počnúc dnešným dňom nebudete poberať dávky v nezamestnanosti. To isté platí aj pre pána R. Schurmansa, pána R. Bimansa, pána B. Butzersa, pána G. Van Bovena. A s úctivým pozdravom, predseda rady. No do piče. Nikto z nás nedostane prachy. Nech sa páči, ak to chcú takto, tak odteraz už nebudem absolútne za nič platiť, kurva! Pán Batzbach? Áno. R. Batzbach? Áno, a? Pane, máte na účte debet vo výške... Šofer kamionu. Dobre. Robí takto. Ale... Tu sú dvere. Dobrá práca, chalan. Áno. Jasné, tu máš prachy. OK, ja ďakujem. Veď. Hej, pomôž! A vyšľahal som ju po tvári svojim tvrdým vtákom. Takto, pozri sa, takto! Ujebávala sa! Štetka! Šofér kamionu. Odhoďte zbrane! Inak vám zastrelím kamoša! Poďme, fúzači! Šofér kamionu.